Pohodlne sa usaďte, dnes tu máme niečo netradičné. Myslíte si, že existuje elektrický gravel, ktorý zvládne ľahký trail a hodí sa aj na bikepacking? Keď sa na to pýtam, asi tušíte odpoveď. Ešte kým sa pozrieme na detaily tohto modelu, Rock Machine Gravel Ride INT S700DI2, tak sa môžeme nastaviť na rovnakú vlnovú dĺžku. V histórii ľudstva sú šikovní ľudia, vynálezcovia, ktorí prichádzajú s nejakými nápadmi a až budúcnosť ukáže, či to je slepá ulička, alebo sa trafili, zafungovali ako nejakí vizionári. Ja sa dneska na tento elektrický gravel pozriem, pozrieme sa, ako života schopný môže byť takýto nápad a komu sa môže takýto bajk hodiť. Základný charakter dáva bicyklu jeho rám, ale tuto by to mohlo trošku pliesť. Podľa názvu by sa dalo predpokladať, že gravel ride, že to bude niečo podobné ako má Rock ich gravel bicykle, že tá konštrukcia bude podobná cestnému bajku, ale tento konkrétny elektrický gravel ride sa viacej podobá k MTB rámom. Prirovnal by som ho napríklad k modelu Bliss. Tento e-gravel nie je len horský rám s cestnými baranmi a tenšími kolesami. Keď si pozrite geometriu, tak oproti klasickému gravelu je tento bicykel dlhší, takisto tá vrchná rámová trubka má oveľa väčší sloping, to sú veci, ktoré pripomínajú MTBčko, ale zase to MTBčko má napríklad menší uhol tej prednej vidlice, toto sme niekde na pomedzi, teraz sa môžeme spoločne zamyslieť, pre koho sa hodí takáto koncepcia rámu. Zákazníka si predstavujem tak, že horský bike je pre zbytočne robustný, ale nechce mať niečo, čo pripomína cestné bicykle, sa mu môže zdať, že ten posied je málo pohodlný, alebo ten bike nie je dostatočne stabilný v teréne, takže tu má nejaký kompromis. Ak by sme teda ešte pozreli sa aj na krosové bajky, čo sa môže tiež zdať byť ako keby nejaký polstupeň medzi cestiakom a horákom. Tam je napríklad veľký rozdiel v tej geometrii, že tá vrchná rámová nie v takomto slopingu, že ten jazdec by na krosovom bicykle v teréne nemal dostatočne veľký priestor na pohyb nad bicyklom a takisto krosové bicykle nemávajú štandardne teleskopické sedlovky. Koľko je takýchto zákazníkov ukáže až čas a možno predajné čísla rock mašinu, ale myslím si, že čo bude triafať oveľa väčšiu skupinu ľudí je to, že keď sa pozrieme na elektrický gravel, častokrát je v prevedení hybrid, to znamená, že ten motor je tam menší, menej výkony a takisto sa to týka aj batérie. Tu nám máme vlastne osadený plnohodnotný e-bike motor, je to dokonca od Šimana jeho najnovšia EP8. -ka. Máme tu 500 batériu, takže to môže byť tiež pre niekoho zaujímavé, že nechce hybrid, ale chce chce mať vlastne plnohodnotný e-bike, ale v takomto šate toho e-gravelu. S týmto súvisí aj hmotnosť. Klasické MTB e-bajky mávajú 23, 24, 25 kg. Na druhej strane sú tu hybridy, ktoré sú zásadne ľahšie, môžu mať 15 kg, keď vymontujete a dá sa to batériu, môžu sa tváriť ako v podstate klasické cestiáky. Tuto sme na pol ceste, navážili sme niečo cez 20 kg. Bude to fajn, ak potrebujete s takýmto bajkom manévrovať, potrebujete ho nosiť do pivnice alebo do bytu, alebo ho chcete nakladať na auto do nosiča. Ďalšia vec, ktorá dáva zásadný charakter k tomuto e-gravelu, je použitie odpruženej vidlice. Tá je od Suntour, je to vzduchová vidlica s chodom 5 cm, dá sa uzamikať, tam nastavujete odskok, pre niekoho to môže byť fajn, možno ten klasický gravel alebo e-gravel, ktorý mal len obyčajnú vidlicu, bol pre ňoho nepohodlný, ako som spomínal, MTBčko zbytočne ťažké a príliš robustné, tak toto môže byť opäť taký kompromisný krok. Ja som otvorená mysel, tolerantný človek, takže už som si zvykol na graveli s vidlicou aj s teleskopickou sedlovkou. Dokážem si predstaviť scénar, kedy to môže byť pekná zábava jazdy na takýchto bajkoch. Ale čo mi úplne nejde do hlavy je, že na takomto bajku, ktorý už sám o sebe má len obmedzenú tú skupinu tých potenciálnych zákazníkov, osadili vlastne elektrickú gravel sadu od Shimano GRX. Akože nič proti elektrickému radeniu, však sám ho roky používam, pri pretekaní je to až nevyhnutná vec, pri športovej jazde veľmi pohodlná, ale pri takomto zážitkovom bajku si myslím, že to je zbytočne naddimenzované riešenie, zbytočne navyšuje cenu, čo ako keby tú skupinu tých budúcich zákazníkov trošku ešte zmenšuje. Rock si v mojich očiach šplhli, že vyprodukovali takýto zaujímavý e-bike. Podľa mňa je to nielen vec tých predajných čísiel, ale aj imidžu tej značky. Ukázali, že nie sú to len producenti a skladači nejakých obyčajných bajkov, e bajkov čo vyzerajú ako všetky ostatné. A ukázali, že za tými návrhárskymi počítačmi sedia ľudia s fantáziou.